musím rýchlo si beštivo. Ale to borí. Ahoj, Norici. Dobre. Tak ďakujem, že si sa o mňa postaral. A teda je tu ešte smrad, ale budeš chcieť, tak tu kľudne môžeš zostať. Nebudeš v tejto miestnosti, samozrejme mám hosťovskú. No tak ďakujem pekne, že tu môžem byť. Ja som hľadal po celom okolí nejaké ubytovanie, nič som nenašiel. No a tak ja som vlastne študent psychológie, volám sa Darius Bučkovič a potrebujem sa takto odreagovať, viete, tak potrebujem nájsť niečo na ubytovanie. No. Ďakujem. Dobre, tak pán, ešte raz, ako ste sa to volal? Bučkovič. Tak pán Bučkovič, to bude vaša izba. Hosťovská, len pre vás. Tak, poďte pán Bučkovič. Dobre, dúfam, že sa vám tu teda bude páčiť. A toto nemalo veľa ľudí pred vami, takže nebojte sa, nič tu není v neporiadku, alebo obliečky sú úplne nové, to všetko perieme. Prepáčte mi ten troška smrad, ale bude to lepšie. No. A ešte vám ukážem okolie. Dávajte si hlavne pozor na obrovskú klietku, čo budete mať pred sebou, lebo tam je beštia, taký pes, ja ju volám beštia, tak radšej od neho ďalej. On je väčšinou úplne v pohode, ale dával by som si na to pozor, preto ho zamykam do klietky. Ste noví a nepoznám vás tak, aby sa nestalo niečo. No môžem si to tak zapáliť? Pekné sníčky. No, už som po raňajkách, nemám čo robiť, idem sa venovať bakalárke. Vidím, že máš nového nájomníka a nového kamaráta. A mal by si sa k nemu chovať inak ako k svojim kamarátom. Je mladý, je zdravý, nepotrebuje liečiť. No veď, ja som ani nechcel liečiť. Ja som už vyliečený, takže nechám ho, nech si robí vlastné veci. Presne tak. Ako sa voláš? Džarďuš? Dariuš, prepáč. Ale potrebujem pomôcť s drevom, je tu troška chladno, chcel som zakúriť, že či by si mi nezobral troška polienok. V poriadku, idem. Dobre. Stačí už? Či? Ale to
stačí, ale ešte potrebujem nejaké polienka som ti dal. Ja som tu neprišiel kurva na robotu, však ja potrebujem bakalárku robiť, no. No, tak ešte aspoň jeden raz. Noha, moja noha. Pomoc! Veď som sa vyjebal! Pomôžte! Aj, Dariuš, musíš si dávať pozor. To je hrozné. Viem. Bola jedna sestra. A tá sestra mala otca, matku a 3 bratov. Veľká rodina, kým neprišiel prostredného brata. Zomrel v nemocnici. 2 bratia ostali sami. Kým sestra študovala za zdravotnú sestričku, matka s otcom pracovali. Brat o brata sa staral, možno až príliš horlivo. Rovnaký cit pre opaterov druhých ako sestra mal. Veľká rodina, kým neprišiel matku s otcom, nevydržali intenzívnu starostlivosť svojho syna. Sestrička uteká s bratmi. Bývajú v malom byte. S jedným bratom amen tma a ten druhý nemý a skupina chôdzu. Bratovi znovu zachutila starostlivosť o druhých. Vražda Viťa nakoniec toho bol. Sestrička uteká s bratmi. Bývajú v starom dome. Nemý brat zvieraťom sa stal. Do klietky odpratať ho treba. Zlý vplyv, temnotu na svojho brata posiela. Sestrička znovu rozum vrátiť bratovi sa rozhodla. Žiadna starostlivosť, žiadne zviera. Veľká rodina, kým neprišiel sestričku. Náhla smrť pod kolesami auta. Veľký zármutok brata prišiel milovanú sestru. Nikdy sa starať o rodinu nezabudla. Ostali už len 2 bratia. Jeden labilný a zviera. Dariuš, si hore? No a v pohode? Som ti ju zafačoval. Asi ju máš zlomenú. Dobre, hneď ráno zavolám doktora, lebo dneska tu asi nepríde. Spídaj ako dlho. Nič si mu nedal? Nie, nič som mu nedal, žiadne lieky, ani kokosky, nič. Kurva! Len som chcel ti dať ovládač od televízora. Tu máš. Neboj sa. To tam zamkneme niekam tam. Ja sa tam ani nebudem radšej vyprávať. Zase bude do mňa to isté, čo predtým. Už musím s tým tak bojovať. Dobre, prestaň s tým, nerob to. Som inak rád, že si našiel cestu z tej klietky a hlavne ku mne. Ale teraz máme lepšiu prácu. Nechaj to. Čaká nás Dariuš. A my sa ideme o ňo postarať. No tak daj mi. Poď. Puťa. Poď. No. A teraz sa pekne pohráme. No poď. Poď predo mňou. A poď. Dobre. Poďme. Ideme sa zahrať s tým psychošom. Bude vidieť rozdvojenú osobnosť prvej ruky. Poď. Aha. Dariuš, no. Dariuš, vstávame. Niečo si mi sľúbil. Nikomu neublížiš. Ale preč. Dariuš, tu máš
okuliariky daj si, aby si všetko mohol lepšie sledovať. Nedáš si cigišku jednu? Nedáš si? Faktická, čo sa tu deje? Nechápem. No tak. Hej, asistentka. Vysvetli Dariušovi, čo tu robíme. Vysvetľuj. Idem pod cigišku. Faktická, čo sa tu deje? Ja neviem absolútne, čo sa tu deje? Dáme si cigošku. Cigaretka inak zabíja. Takže dávame pozor, budeme veľmi... Počkaj, na to máš toto. Daj si cigaretku, budete čo? Že tak... Poriadne šlo. Daj si. Príjem. Máme tu pohotovosť, príjem. Všade sa krv. Zabíj ho. Postaraj sa o neho. Ja som pripravená. Opäť Dariuš. Na cigaretku. Daj si. Fuj. Dariuš, cítiš niečo? V prírode držíme svoju smrť. Dariuš, poďme spolítať! Použiť tieto barle k uteku. Ahoj Dariuš, dáme si troška tej našej liečby. Mám pre teba cigaretky. Daj si cigaretky. Ja sa chcem odtiaľto dostať. Čo to máš za šaty, ty búzna? Ja nie som buzna. Volám sa Jaromíra Mažgutová. Som tvoja hlavná sestra. A tvoju liečbu som ešte nedokončila. Kľudne sa môžeš pripravovať na svoju bakalárku. Ešte ma niekde potrebujú. Občas moju sestričku počujem v hlave a rozpráva mojimi ústami. Hovorí: daj si tie šaty na seba. Daj si šminky a troška rúžu. Vyzeráš dobre, si kočka. A daj si klobúčik na hlavu, aby ti zakrylo vlásky. Vypustil si brata. Teraz sa hráš na sesteru. S Dariušom je amen tma. Obidvoch ich už nezastavíš. Zlyhal som. Zlyhal si ty. Zlyhali sme obaja. Som rada, že si sa zobudil, Dariuš. Mám pre teba prekvapenie. Niečo z kuchyne. Dobre, daj tie nespätné ručky. Asistentka, pomôžte mi. Je nebezpečné. Ručky preč! Kým ťa nebudú bolieť. A bude tie ruky. Už nikdy nebudeš búchať žiadne dievčatko po prdelke. A pán to má rád, čo? Pána troška zošujeme. Ahoj Dariuš. Takže,
Teraz, keďže si študent psychológie, tak si ťa vyskúšame, hej? Či máš močný jazyček? Dáme ti všetky možné kolereninky. To budeš rád. Aha, toto je napríklad oregano. Vieš, ako chutí oregano? Za chvíľku budeš. Nikdy neviete, čo ochutnáte. Hráš sa mňou túto hru? Asistentka, držte ho, nech sa necúka. Teraz ťa nakrmíme, uvidíme, aký si gurmánček. Poď. Aha, chutí ti, čo? No čo, už nechceš, čo? Spí. Idem si prepudrovať nos. Čo si to urobil? Nic som neurobil. Proste je mu zle, tak sa o ňo starám. Som sestrička. Ani mne je ten cvok nie je sympatický. A musíš jedno pochopiť. Nemôžeš ľudí len tak zabíjať. Pamätaj, čo sa stalo mne. Ale už som troška iný. Dokonca iná. Už je zo mňa plnokrvná sestrička. Volám sa Jaromíra Mažgutová. Som plnohodnotná žena a o Dariuša sa postaram. Dariuš ti unikol. Poďme, musím ho nechať už. Poďme! Dariuš, čo chceš urobiť? Dariuš! Asistentka, nedovol mu ujsť! Liečba skončila. Bola raz jedna sestra a tá mala 2 bratov, popleteného a zviera. Veľká rodina, až kým ich neopustil ten popletený. Zostali 2, sestra a zviera.